78. výročie Slovenského národného povstania si 28. augusta pripomenuli aj v Lučenci. Pietný akt kladenia vencov sprevádzali aj hudobné vystúpenia dychového orchestra mesta Brezno a spevokolu Rezeda. Keď si to aj mladý človek odvodí a možno nemá toľko informácií, tak už z toho názvu mu musí byť jasné, že v určitej chvíli sa národ vzoprel a jednoducho začal bojovať proti tým, ktorí utláčali a ktorí okupovali územie, rodiny, dediny, mesta, kde proste ľudia žili a teda hlavne teda útočili na slobodu a na demokraciu alebo na právny štát, ktorý fungoval, alebo ktorý ľudia mali uznávať a uznávali. Takže pre mňa je to naozaj 78 rokov pripomínania si tejto veľkej udalosti a myslím si, že mesto si každý rok veľmi s úctou pripomína všetkých, ktorí sa zapojili do tohto národného povstania a vlastne ukázali takú tú hrdosť na národ, hrdosť na Slovensko a hrdosť vlastne, že dokážu bojovať za takúto správnu vec. A mnohí aj tu, keď poznáme príbehy ľudí z Novohradu, ako jednoducho odišli, zobrali tú zbraň pomyselne, prihlásili sa a išli do boja, tak to sú tí ľudia, ktorých by sme si mali pripomínať. Máme byť hrdí Slovania doslova, hej, máme byť hrdí na naše Slovensko. Máme sa starať o to, aby to Slovensko naozaj bolo pre budúce generácie tým slobodným a demokratickým štátom a ako ľudia máme stále pracovať s človečenstvom a s ľudskosťou. Pretože keď toto vyhynie, to slova, táto obrovská vlastnosť a ten dar, ktorý máme ako ľudia a nebudeme ho ďalej rozvíjať a odovzdávať možno ďalším generáciám, poukazovať na to, čo je to človečenstvo, čo je ľudskosť, tak vlastne všetky tie ďalšie naše dobré vlastnosti jednoducho nebudú mať žiaden význam a ako národ možno zahynieme. Takže to je dôležité, aby to človečenstvo a ľudskosť vlastne pretrvávalo, aby sme to tak vnútorne všetci pociťovali ako niečo, čo je veľmi dôležité živiť v našich deťoch. My nielen dnes sme sa stretli, my sme sa už stretli piatok na Budinej. My zachovávame túto tradíciu a stretávame sa aj po obciach, kde organizujú takéto oslavy. A som rada, že nezabúdajú ľudia a že prídu. Škoda, že je tu tak malo mladých ľudí, ale dúfam, že na budúce bude viac. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.